V našom špeciálnom vydaní relácie sa o chvíľu dozviete viac o automatických podzemných závlahových systémoch. Vyzerá i znie to síce komplikovane, no také zložité to určite nebude. Automatickým závlahovým systémom nám povie viac môj hosť, inžinier Miroslav Gajdoš. Aká je vôbec výhoda automatických závlahových systémov proti konvenčnému jednoduchému polievaniu? Taká najväčšia výhoda je hlavne rovnomernosť závlahy, ktorú dosiahneme na ploche. A nesporná sekundárna výhoda je obrovská úspora času. Nehovoriac už o tom, že vlastne zavlažujeme trávnik v čase, kedy je to z fyziologického hľadiska pre neho najideálnejšie. Najväčšou nevýhodou zavlahového systému je obstarávacia cena alebo vysoká obstarávacia cena a náročná inštalácia, ktorú nezvládne každý. Zdrojom vody pre závlahový systém môže byť studničná voda, voda z potoka, prípadne nejaké rieky a samozrejme veľmi často aj z verejnej vodovodnej siete. Čo si myslíš, ktorý zdroj má najväčšiu výhodu alebo nevýhodu pre takýto systém zavlažovania? Najväčšou výhodou je mať vlastnú studňu, ale kvôli nejakej menšej zavlažovanej ploche, kvôli ploche s pár ármi sa neoplatí vždy vykopať studňu. Navyše v súčasných technologických pokrokoch je možné ušetriť naozaj značné množstvo vody použitím najnovších trysiek napríklad a tým pádom vlastne tá spotreba vody na tú jednotku plochy už nie je taká vysoká, ako povedzme bola v minulosti. Miro, čo sa týka samotného návrhu závlahy, ako to prebieha? Začína sa vždy pôdorysom. Tu nám máme povedzme taký typický pôdorys závlahy. Je veľmi dôležité, aby už boli navrhnuté definitívne plochy trávnika, prípadne výsadieb a taktiež nejakých veľkých solitárnych stromov, prípadne iných plôch, na ktoré nechceme, aby striekala voda. Začíname vždy s pôdorysom, do ktorého vkreslujeme potom jednotlivé postrekovače na základe polomeru do streku a podľa určitého kľúča ich vždy kombinujeme tak, aby sme dosiahli čo najrovnomernejšie pokrytie. Turbínový postrekovač vyzerá napríklad takto. Je to v podstate plastové telo alebo plastový tubus, vo vnútri ktorého je samotný výsuvník. Aby sme to pochopili, toto celé sa nám, táto časť je skovaná už vo finále, zakopaná pod zemou. Presne tak. Tuto je tryska, z ktorej nám vystrekuje voda a táto hlava sa nejakým spôsobom otáča. Turbínový postrekovač je typický hlavne tým, že vytvára jeden lúč, ktorý vlastne koluje alebo sa pohybuje v prednastavenej výseči, ktorá sa dá zvoliť najčastejšie od 40 stupňov do 360 stupňov. Tie dostreky u turbínových postrekovačov sa pohybujú rádovo od plus minus 6 metrov po 15 metrov pre také bežné záhradné použitie. Pre športové plochy, futbalové ihriska, golfové ihriska to môže dosahovať štandardne od tých 24 metrov až po nejakých 30 až 36 metrov. Toto je rozprašovací postrekovač, predpokladám. Zase táto časť je vlastne kompletne celá pod zemou. Čiže reálne človek fyzicky v trávniku vidí maximálne len túto vrchnú časť. Toto je telo postrekovača, na ktorom je namontovaná tryska. Áno. Ten sa takto vysunie. A táto tryska tým pádom nestrieka nejaký jeden prúd vody, ako je to pri turbínovom postrekovači, ale vytvára taký akoby VR. Taký VR, doslova. Výška tých výsuvov môže byť rôzna. Najčastejšie sú používané tieto štvorpalcové alebo 10 cm výsuvy, ale kvôli viac možnostiam existujú aj nižšie výsuvy 7,5 cm alebo 5 cm výsuv. Tu vidíme schému automatickej závlahy. Mirko, môžeš nám ju nejak podrobnejšie popísať? Automatický závlahový systém sa skladá z elektromagnetických ventilov, ktoré tvoria srdce závlahy a z riadiacej jednotky, ktorá tvorí ako keby mozog závlahového systému. Do systému nám vstupuje voda k jednotlivým elektromagnetickým ventilom a na základe pokynov, ktoré zadá užívateľ do riadiacej jednotky, riadiaca jednotka potom otvára jednotlivé elektromagnetické ventily. Z elektromagnetických ventilov potom voda pokračuje systémom potrubia až ku koncovému prvku závlahy. To znamená v našom prípade buď tu na postrekovač alebo kvapková závlaha. Mikrozávlaha. Miro, ďakujem za vyčerpávajúce informácie.